Ale zaujímavý klient hlavne tým, že to nie je bežný klient, ale je to špecifický klient, ktorý do nás vložil veľa dôvery, ktorú sme za tie roky pretavili do takéhoto krásneho rastu, s tým, že tých 50 až 75% medziročne rásť kontinuálne prakticky niekoľko rokov je veľmi dobré pre e-commerce, je to veľmi zdravý rast a pritom ho veľmi cítiť. Najzaujímavejšie na celých tých rokoch spolupráce je ten príbeh o tom, ako sme vlastne vytvárali ten nákupný funnel z tých rôznych zdrojov a našich médií, kedy na začiatku samozrejme všetko dávame do Google Ads, čiže tu je nábytok, poďte ľudia, kúpte si ho, tu vás remarketujeme, tu vás naháňame, ono sa to samozrejme zlepšuje rokmi, tie funkcie tam pribudali a bolo to super, ale stále sa tam diala taká vec, že my sme používali už v nejakej dobe viacero kanálov, Facebook, Favi, Biano a tak ďalej, Heureku a podobne. A vždy to bolo tak, že je problém určiť váhu jednotlivému kanálu. Čiže ako dôležitý je ten zdroj tej návštevnosti v tom nákupnom procese. Pretože na konci, keď človek objedná z Google, to neznamená, že on našiel reálne na začiatku ten produkt na Google. Čiže veľmi sme vyhodnocovali tie nákupné cesty a zisťovali sme čím ďalej tým viac, že oni sú strašne komplikované. Ľudia dokážu prísť na ten web aj 20 krát, než si reálne vyberú. Lenže oni prídu 20 krát z iného zdroja. To bolo úplne fascinujúce niekedy. A preto, kým sme vyhodnocovali takým tým lineárnym štýlom, že teda, OK, do Favy dávame toľko to 1000 eur, do Google dávame toľko to 1000 eur a prakticky sa deje to, že Favy nám prináša takéto stovky, Google takéto tisícky, tak čo spravíme ako logicky? No viac si natlačíme do toho Google a stiahneme to Favy. A ono sa čo stalo? Predaj začal klesať. Veľmi postupne, veľmi nenápadne, ale kontinuálne. A zrazu nastáva situácia, že prečo ten Google, ktorý mal na svojom začiatku tak strašne dobrý výkon a tak dobre predával, zrazu nepredáva? Čo sa stalo? Prišla mimo sezóna, menilo sa niečo na trhu, konkurent prišiel s nejakým parádnym produktom. Skutočnosť bola taká, že ten mnohokanálový omnichannel marketing, ten nám v tom fungoval v tom mixe. Takže keď to Favy na tom začiatku napríklad nedostávalo taký kredit za tie objednávky, v skutočnosti ono nám otváralo tú nákupnú cestu. Čiže keď sme stiahli Favy, stiahlo sa automaticky Google. Tam bola priama úmernosť. My sme museli všetky kanály, nie rovnomerne, ale všetky kanály sa starať zvlášť, aby sme dosiahli ten ideálny mix. A toto sa hľadá roky a stále sa to ladí, pretože nastávajú sezónne a mimosezónne situácie, keď napríklad aj ten kanál ako Favy, ktorému dávame väčšiu možnosť brať si kredit, ako tomu Google napríklad, pretože on otvára tú cestu, aj tak ho musíme mať stále pod kontrolou, pretože aj on vyvíja svoje aktivity a mení situáciu. Mení sa ponuka vo Favičku, Favy robí reklamy v televízii alebo nerobí reklamy v televízii. To všetko ovplyvňuje náš predaj, na čo my musíme reagovať. Ale keďže vieme, že to Favy je ten otvárací kanál a ten Google je ten zatvárací kanál a medzi tým máme Pinterest, Facebook, Biano, Heureku, Ziply, všetky možné a vieme, že každý má nejakú tú svoju úlohu v tom nákupnom cykle, tak ich vieme všetky vyladiť tak, aby ten obrad nám stále rastol, pričom stále zachováme to PNO. Takže veľmi zaujímavé zistenie v tých časoch, kedy sa začínal vlastne omnichannel robiť kvôli tomu, že kedy bola tá nákupná cesta ďaleko priamočiarejšia, ale posledných pár rokov je to už teda pekne komplikované. Nás dovedla až k tomu, že máme vyladenú stratégiu toho predaja a e-shop môže ďalej a veľmi zodpovedne rásť.